Dlhodobo upozorňujem na tento chodník, ktorý je v havarijnom stave. Tak ja vás, pán primátor, pozývam na prechádzku. Poďme sa prejsť po meste reálne, aby sme videli, po akom chodníku chodia rodičia s kočikmi alebo aj invalidnými vozíkmi, napríklad na sídlisko 1. maj. Preto som sa vybrala s mamičkou Evkou a jej synčekom, aby sme ukázali, aké náročné je prejsť týmto úsekom s kočíkom. Rozbitý povrch, výtlky a hrbole robia túto trasu takmer neprejazdnou. Nemyslím si, že toto je fér voči rodičom s deťmi, ľuďom s handicapom či seniorom. Aj na máji bývajú ľudia, ktorí chcú chodiť pešo po normálnom chodníku a nie po tankodrome. Problém je aj z druhej strany sídliska, chýbajúci prechod prechodcov či bezbariérový prístup, parkujúce autá na chodníku. Aj toto sídlisko a jeho infraštruktúra si zaslúžia pozornosť. Prosím vedenie mesta, aby túto situáciu riešilo čo najskôr. Lebo mesto má byť pre všetkých.